Sadá si, ako prach na zem. Ako tvoja noha, ktorú kladieš k prahu dverí, čo reťazou je na krku Andromedy. Keď ňu chceš zadržať búrku, čo vetrom dáva na známosť, že dvihnúť sa máš zo zeme Lazar, ako ten pak sklonu v klone tvojho ja, čo drží sa ťa, ako prach apokalipsy v kútoch tejto zeme. A ktorému klaniaš sa, ako hlina vode, keď čbánom chce byť v rukách falošného stvoriteľa. Čo skromnosť káže v paláci zo zlata a počasie ho zaujíma len, keď ide jeho bankový účet z kaluže do blata, ako hady na tvojej hlave z vytopených nôr mysle, čo vôdzkou reťazí sú už len z jej okov, a čo ňou prerastajú, ako Aténou zlo korony, ktorej slúžiš v snoch Gorgony zlokracií poslov msty temna. Čo po zemi duchu migráciou krivdy na slobode postnatých stopách strachu. Ako svorka jedu v zuboch tmy, čo svetlo žuje lžou proti pravde Perzea. A život kropí smrťou v lotérii bez nádeje pre teba. Čo je to za vieru, čo nožom je v rukách moci, čo všetkými cestami je bez pomoci tam, kde je treba, a kde nie, tam s plnou rukou pýta aj posledný chlieb, a ktorou len krája slobodu na drobné do zvončeka pre zlotrov mortie. Čo je to za Boha s miestom v guliach len pre jedného syna bez céry? Čo matkou je synovi s vtákom v gatiach sutany a krajkami z rán vyšívaných v cudzej bolesti? Kojenej otroctvom hlúpoty a maternicou pochočenej poždy v suspenzore šovinizmu. Ako lubrikačný otrok v zľave na bielenie asimiláciou choroby bez reklamácie a s 5-ročnou zárukou proti prebudeniu, do ktorej vstrká zbraň v kondóme za lásku, ako kokota, čo slúži mu v mene menštruácie, a ku ktorej sa nemôže dostať, tak mučí ju výsmechom menej cenná, ako poškodený tovar na trhu so šrotom a panenskými planami, ako skalpom pre dobytok zlodiátorov bez pomazania svetlom, čo temnotou krmia sa pri masturbácii nad jej utrpením. Ako kanibaliteľom života z mesa času na miesto popcornu, ktorom hoduješ, kým jeho červy nerozložia aj tvoje očakávania v prach večných z hraničných kolov, čo v žilách ti koluje, ako nenávisť, lebo smrť ti chutí v tvaroch života najlepšie. Čo je to za syna, čo sestrou povdol a otcovi klania sa, ako zver jedlu v sútane zo srsti bezprávia na váhach, kde zavážim je len váha jeho ega v tvare kríža. Čo zátkou mu je v krku vlka z prechladnutia zlatom. Hadonož, čo pohdol dažďom. A o vodu prosí sa len, keď prší oheň, v ktorom zo života a smrti rodí sa z večnosti do Boha. Aby bolo,